Saxofón mám rád zo všetkých hudobných nástrojov, najširšie využitie, nájdete ho v symfonickej, komornej, ľudovej či dychovej hudbe, známy je však hlavne z jazzu či swingu. Jeho nezameniteľný a dnes už legendárny zvuk bolo koncom apríla počuť aj v Starej Ľubovni. Základná umelecká škola Jána Melkoviča totiž už po 8 raz hostila celoslovenskú súťaž v hre na saxofón. A aká tento raz bola, na tom sa unisono zhodli organizátori, súťažiaci i pedagógovia. Tu skutočne chodíme veľmi radi, pretože hovorím, tá úroveň je tu špičková. Tak bola dosť dobrá, bolo tam veľa hráčov, ktorí vedia hrať veľmi dobre na saxofón. To, čo teraz hrajú tretiaci, voľa kedy hrali absolventi, takže tá úroveň sama nejak rastie. Sám som zvedavý, že kde to až dôjde. A podobné slová, výrazné talenty či zdravý, veľmi homogénny stret volili aj porodcovia. Ja mám pocit, že z každého toho jedného žiaka môžeme v budúcnosti vydolovať parádneho koncertného umelca. A hlavne z čoho sa teším, že to množstvo žiakov, ktoré je, že je také veľké a rad radom použiteľné. To naozaj nebol ani jeden výkon taký, ktorý by sme, o ktorom by som si dovolil zaprorokovať, že v muzike nebude mať čo v budúcnosti robiť. Keďže uši týchto mužov ostali uchránené od zlých výkonov, je potešiteľné, že sa v súťaži dokázali presadiť všetci domáci saxofonisti. Alicu Turčániovú zaradila porota do bronzového pásma, Patrika Hangurbadža a Kláru Zahorianovú do strieborného, Peter Hangurbadžo sa dokonca stal laureátom a držiteľom ceny za najlepšiu interpretáciu povinnej skladby. Posledný trom menovaným patrí aj zlaté pásmo v komornej hre. Ja väčšinou, jak idem na súťaž, tak odohrám svoje a keď som spokojný, tak mi už je jedno, čo, jak porota rozhodne, lebo vlastne to není na nás, ale na porote. A teraz si bol spokojný? Bol som spokojný, výborný aj s výsledkom, takže všetko OK. Peter Hangurbadža, že je taký mimoriadny žiak, že koľkokrát ide na súťaž, tak podá taký mimoriadny výkon, že nie je s ním problém. A už len to, že vlastne na našej súťaži sa stal tretíkrát víťazom kategórie, tak si myslím, že hovorí za všetko. Mimochodom, saxofón sa v posledných rokoch teší u detí značnej obľúbe, stúpajúci trend sa totiž nezastavil a preto aj staroľbovňanskú súťaž čakajú možno zmeny. Organizátori totiž vážne uvažujú nad tým, že namiesto jedného dňa bude nástroj Adolfa Saxa počuť v týchto priestoroch až dva.